Svetové židovstvo oslavuje v týchto dňoch Chanuku, ktorá v tomto roku trvá od 17. do 24. decembra. Slávnosť svetili spomienkou na zázrak v Jeruzalemskom chráme, keď nádobka s posvetným olejom určeným na jeden deň horela až 8 dní, až kým si Židia nevyrobili iný. Slávnostné stretnutie v 6. deň Chanuky zorganizovala židovská náboženská obec v Komárne. V čase druhej svätej noci Gréci napadli Židov a napriek tomu, že mali výraznú presilu, drobná armáda Makabejcov nad nimi zvíťazila. Ďalších 8 dní zapalujeme sviece preto, lebo títo Gréci zneúctili olej, ktorý naši predkovia používali pri zapálení menorahu. Stal sa však zázrak a olej, ktorý mal stačiť na jeden deň, horel až 8 dní. A Hanukia na 6. dierťa. 6. sviečku v čase Chanuky zapalil univerzitný docent rysovaný Mihaj. Na podujatie, čo do počtu menšej náboženskej obce v Komárne, už tradične zavítajú hostia z okolitých náboženských obcí v Maďarsku i na Slovensku. Tu sú brány otvorené, sem hocikto môže prísť a povedať si svoj názor aj ja. Z našej židovskej obce sem ešte vedia prísť približne 4, 5. Láso sa s nami podelil aj s vlastnou básničkou venovanou Chanuke. Tešíme sa krásnej Chanuke, mladí aj starí sa zabávajú. Večer po skvelom jedle nasledujú hry, nech žiari plamen sviečok, nech znie chvála nášho pána z úst nás všetkých. Amen. Komárňanská židovská náboženská obec je otvorená všetkým záujemcom a tak aj tento raz si ľudia iného vierovýznania nenechali ujsť podujatie naplnené vôňou šišiek a zábavou spojenou s tradičnou židovskou hrou Trenderli. Mám veľmi rada hudobný žáner klezmer a navyše mám rada aj samotnú židovskú kultúru. Patrím do spoločenstva, kde má židovská kultúra svoje miesto, aj liturgie a iné. A mám množstvo žiakov a priateľov spomedzi Židov. Na slavnosti Chanuka vystúpil Pressburger Klezmer Band a tiež študenti 6. gymnázia.